No. Teraz sme sa vybrali do obchodu, ktorý je stredno a taká stredná vyššia trieda. Lebo teraz sme trošku pomýlili a išli medzi Teranových a bola to dosť nižšia trieda. No, tak poďme teraz, volá sa to Mango a ideme na to. Tu je iba zákaz fajčenia. Je to celkom dobre osvetlené. Myslím, že plná, ne? Čiže majú prútače na zdraví. Kým ma nikto nevidí. Neviem, že Slavy majú až zadu umiestnené, že nemajú vpredu, majú nový tovar. Slavy majú až zadu. Ja keď chytia. Pozrieme si cenu napríklad tohoto kabatu. Ale to je fakt pekné. Cena. Zlá cena. Zo 50 na 25. No. 70% zľavy. A vidíš, tam, kde sú zľavy, tak ten tovar je zase naukladaný veľmi na sebe. Hej. Presne, tak aby si tam nedalo ani význam, že čo to... A tým sa znižuje, aby si to ľudia kupovali, lebo sa im v tom nechce prehrabávať. Predavačky neradia. Nepomáhajú. Iba obsluhujú kasu. Nemajú rovnošatu. Tak. Ale je tu aj mužský, aj ženský personál.